myslím si, že to je to najsilnejšie, čo Ali ibn Rashid dali, ten iný pohľad na to, ako môže vznikať pesnička, aká môže byť pesnička. Myslím si, že je to škoda, že takáto hudba sa nemá šancu dostať aspoň do povedomia. Ale tým, že oni nikdy nerobili žiadne veci, ktoré by mali nejaký presah do mainstreamovej tvorby alebo presah proste do nejakých škandálov alebo čohokoľvek, tak vlastne zostali legendou pre tých, ktorí vedia, o čom to je. A myslím si, že keby sme sa na ulici opýtali úplne náhodných ľudí a povedali by sme im Ali ibn Rashid, tak by asi vôbec netušili, o čom hovoríme. A na druhej strane je to možno dobre, lebo takto tá hudba ide priamo k tým, ktorí ju chcú, ktorí ju obdivujú a ktorí ju potrebujú.